Čaute všetci, vítajte v tomto vlogu a ideme jazdiť dneska. Druhá jízda, ale po rozťahnutí, čiže prvá jazda vlastne. Dobre, dáme si tu taký ťaháčik. Jedeme trail? Jedeme trail. Let's go. Čiže kľudne choď prvý, keď chceš. Lidičky, pokračovanie morzínu. Čo ti? Chalan je cooked. Že prvú jazdu chill. Veri, pozdrav do vlogu. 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 Daj si. Daj si. Daj si. Lidi, jedeme driver po 3 rezňoch. Čo tu? Oh. Kožík není veľa. Však to je dobré. Chodí lanovka v kuse. Pre koho? Pre mňa. Povedz mi do kamery, som k***ot. Niko, kam ideme? Jedeme na parádne strminy. Let's go! Že tuto dáme trošku strminku, ale veľmi, veľmi pomaličky. Lidičky, ideme dať takú nepríjemnú skálku. Idem! Líčky dostanem followkem od Nika Procházku, čiže šampún. Ale dobrá, ne?
Let's go lidi. Let's go. Jedeme. Ty tu se vám ukáže, jak se jezdí. No jo, zlepšil té točky. Kámo, já chcem okamžitě video. Čo? Okamžitě. Pojď ty tu, daj si. Lidičky, tohle je konec mojho vlogu, vidíme se na budoucí. Facility, 5 2 left feet, them Reeboks, shawty, they